Haló? Čau, bráško, ako sa máš? Dlho som ťa nepočul. A kto volá? Andrej, tvoj najlepší kamoš zo školy. Andrej? Aký? Andrej Mravec, chodili sme spolu na základku. Aj Andrej, ty kokso, tebe som nepočul tak 8 rokov. No, veď presne preto ti volám, že by sme sa mohli už konečne stretnúť, vieš, na kávičku. Pozývam. No, dobre, akože je to také divné, keď si sa takú dobu neozval. Tak zajtra o 14:00 v kaviarni na námestí, hej? No, dobre, vidíme sa. Serus, jak sa máš? Ty kokso, ty riadne dobre vyzeráš. Čau, to ty čo si takto v košielke oblečený? Veď to je hotová slávnosť, stretnúť sa s bývalým spolužiakom. Počúvaj, mám pre teba takú jednu ponuku. A je to tu, ja som to presne vedel, že za tou kávičkou niečo bude, že to nebude len tak, keď si sa ozval po 8 rokoch. Počúvaj, mám pre teba takú ponuku. Vieš, čo je to druhý pilier? To je jediné šporenie, kde neplatíš nič navyše. Áno, viem, čo to je, už si asi 5., čo mi to za tento rok ponúka. Aha, čiže už to máš asi založené. Áno, robil som si to hneď, ako som začal pracovať. To fakt? Áno, cez takú web stránku, ukáž, požičaj mi ten notebook, ukážem ti to. Bezagenta.online, pozri, poznáš? Nie, ešte som o tom nepočul. Je to úplne prvá web stránka, kde si vieš druhý pilier založiť z pohodlia domova cez mobil alebo cez počítač s úplne všetkými spoločnosťami. Aha, pozri. Tu si vieš podľa tvojho platu vypočítať odhad, koľko si vieš našporiť za toľko a toľko rokov. To je dosť dobré, wow. Veď dnes vieš vybaviť online úplne všetko a nemusíš nikde chodiť. Pozri, v ďalšom kroku len sa dáš osobné údaje, preskenuješ občiansky a je to. Mimochodom, ten sken občianskeho preukazu je úplne bezpečný. Používajú systém ako všetky banky na celom svete. Wow, tak o takejto možnosti som fakt nevedel, to je fakt rýchle. Áno, ale ja som to riešil už dávno, ešte keď som začal pracovať, inak by som sa predsa ukrátil plno úspor. A takto jednoducho si môžeš založiť druhý pilier a začať šporiť na svoju budúcnosť bez toho, aby si platil niečo navyše aj ty. Pokiaľ brigáduješ, pracuješ alebo podnikáš, chod na bezagenta.online a vypočítaj si odhad, koľko by si mohol pri tvojom plate našporiť. Vyber si fond, v ktorom chceš svoje peniaze zhodnocovať, zadaj svoje osobné údaje, preskenuj občiansky preukaz a zabezpeč si budúcnosť už teraz. Nie cez agenta, ale bezagenta.online.